Ahojte, dneska vás pozdravujem z nádherného Toskanska a mám pre vás opäť nachystanú takú polhodinkovú jogu, ktorá je zameraná hlavne na naše bedrá a na konci vás čaká jedno prekvapenie, taká ťažšia pozícia, ale kľudne vyskúšajte všetci, aj tí, čo si ako začínate, aspoň budete vedieť, čo vás možno niekedy potom v budúcnosti čaká, kam sa môžete až dostať. Tak sa teším, že to skúsite a môžeme ísť na to. Pomaly si sadni na svoju podložku, môžeš si sadnúť na kolená, teda na päty. S nádychom sa vyťahni hore za rukami, iba spoj dlane pred hrudníkom. Ruky tu môžeš podržať, alebo si ich môžeš opäť uvoľniť na svoje nohy. Párkrát seba zhlboka nádychni a vydýchni. Upokoj svoj dých, začni sa sústrediť na svoje telo, na svoje okolie a na svoju nasledujúcu prax. Keď si dáme pár hlbokých nádychov a výdychov, tak sa potom pomaličky presunieme na podložku, pôjdeme si láhnuť. Kolena pritiahneš k hrudníku, poriadne sa obím. Môžeš sa pokývať zo strany na stranu, uvoľniť spodný chrbát, pomasírovať kríže. Ľavú nohu potom vystri na podložku, pravú nechaj pritiahnutú a začni krúžiť bedrovým kĺbom. Urob si pár oblúčikov do jednej alebo do druhej strany. Uvoľni svoje bedro. A potom si prechyť buď členok, lítko alebo stehno a s výdychom vyťahneš flexovanú nohu do stropu. Párkrát pritiahneš a ponaťahuješ, môžeš ísť pomalšie, rýchlejšie ako potrebuješ. Potom na chvíľočku zastavíš, chytíš si maličkovú hranu a otvoríš sa do polovičného šťastného babetka, koleno tlačíš pod pazuchu a otváraš do strany. Každým výdychom trošku viac uvoľníš a priblížiš nohu k podložke. Potom si nohy vymeníme, pravú vystrieš, ľavú pokrčíš, najskôr uvoľníš bedrový kĺb, párkrát si s ním zakrúžiš do jednej, do druhej strany. Potom budeme naťahovať celú spodnú stranu našej ľavej nohy, flexovanú ťaháš do neba, potom ju povolíš, uvoľníš, pokrčíš a potom si chytíš maličkovú hranu a tentokrát ťaháš ľavé koleno pod ľavú pazuchu. Opäť s každým výdychom trošičku viac natiahni a uvoľni. Potom obe nohy uvoľníš, s nádychom vyťahneš ruky nad hlavu a cez gulatý chrbát sa vytiahneme hore do sedu. Chytíš si nohy pod kolenami, s nádychom otvoríš hrudník, ako keby sme robili mačací chrbát. Vystrieš sa hore, s výdychom zagulatíš lopatky. Uvoľníš celý chrbát, nádych otváraš a výdych zagulacuješ. Opäť to párkrát zopakuj vo svojom tempe, pokojne, rýchlejšie alebo pomalšie. Potom prepletieme ruky za hlavou a povolíme obidve nohy doprava. Vrátime sa naspäť na stred a obidve nohy povolíš doľava, čiže máš také 90 stupňové uhly asi v kolenách. Nádych hore, výdych povolíš a tentokrát pritiahni pravý lakeť k pravému kolenu, vrátiš sa naspäť, prejdeš na druhú stranu, ľavý lakeť k ľavému kolenu, vytiahneš telo naspäť a poď ešte raz doprava, koleno za lakťom, vrátim naspäť, prejdem na ľavú stranu, ľavý lakeť, ľavé koleno, vrátim naspäť na stred, uvoľníš ruky, nohy, chytíš si celú pravú nohu do svojich rúk, a opäť uvoľňuješ bedrový klb. Čím bližšie pritiahneš chodidlo k telu, tým viac pocítiš uvoľnenie z vonkajšej strany v stehne. Potom si chytíš sa znova malíček ľavou rukou a natiahneš sa za pravou dozadu do twistu. Nohu vystieráš. Stále sa snažíš za hlavu vyťahovať hore do výšky a twistuješ sa okolo vlastnej osy. Nohy potom vymeníš. Ľavé koleno si chytíš ako keby do ľavého lakťa, chodidlo ide do pravej ruky. Najskôr trošku zahúpeš nohu a potom si prechytíš znova chodidlo do pravej ruky, z vonkajšej strany teda malíček si držíš a za ľavou rukou sa vytvistuješ doľava. Pohľad smeruje za ľavou, znova cez hlavu sa stále ťaháš hore. Potom nohy uvoľníš a prejdeme do mačky. Kontroluj si dlane pod ramená, kolena pod bedra, a s výdychom si môžeš dosadnúť dole do dieťaťa. Nádych, ideš hore, otvoríš hrudník mačka a výdych, spusti sa až dole na päty do dieťaťa. A opäť nádych, hore otvoríš, výdych uvoľníš. Nádych, hore mačka, výdych, opäť dieťa.
A tentokrát dostaneme sedieť na pätách a iba vyrolujeme telo hore. Pôjdeme také kaktusové ruky, opäť otvoríš hrudník a s výdychom natiahneš ruky pred seba a lopatky zagulatíš. Nádych, otvoríš hrudník, ruky kaktus, výdych ruky pred seba, zagulatíš, nádych, otvor, výdych, zagulatíš. Potom sa vytiahneme za rukami hore a s výdychom pôjdeme do úklonu pod najskôr do ľavej strany, čiže ľavá ruka ostáva hore a naťahuješ sa, ukláňaš. Ruky potom vymeníš, ľava pôjde zo spodu, práva z hora a skúsiš si za chrbtom chytiť prsty. Ak nedočiahneš, môžeš si zobrať nejakú šnúrku alebo pásik a pomôže si pásikom. Potom ruky uvoľníš a natiahneme ešte ľavé rameno spredu, čiže pravou rukou si chytíš ľavé rameno a trošku ho potiahneš do strany. A zopakujeme celé na druhú stranu, najskôr ideš nádych hore, výdych úklon, tentokrát pravá ruka ostáva hore, ukláňaš sa do ľavej strany. Potom ti plynulo pokračuje práva ruka zo spodu poza chrbát, ľavá ruka vrchom. Skúsi chytiť vzadu prsty, či sa podarí. Ak nie, kľudne sa iba naťahuješ, pokračuješ, snažíš sa dotknúť. Potom opäť ruky uvoľníš a tentokrát ľavou rukou si chytíš práve rameno a uvoľníš ho do strany do ľavej. Prepletieme ruky za chrbtom, skús vystrieť lakte, otvor hrudník a výdych dieťa, čelo skúsi až na podložku. Nádych, ideš hore, otváraš hrudník, naťahuješ ramena, výdych, uvoľníš čelo na podložku. Ešte jedenkrát nádych hore, otváraš, výdych, uvoľníš. Ostávaš chvíľočku, uvoľníš ramena, potom ruky uvoľni, naťahni ich pred seba. A prejdeme až do ako keby hore pozerajúceho psa a vrátiš sa naspäť do dieťaťa. A potom pôjdeme do mačky, tu zakvačíme iba chodidla do podložky a ideme do našeho prvého dole pozerajúceho psa. Tohto môžeš trošku rozchodiť, zober ho na prechádzku, povoľňuj jednu nohu, druhú, poprešlapuj si. Môžeš päty pomaličky začať spúšťať na podložku. A na chvíľočku sa zastabilizujeme, iba postojíme, potom pozrieme dopredu za rukami a malinkými krôčkami môžeš predsúpitať dopredu až do hlbokého predklonu. Nádych, rovný predklon, vystrieš kolena, chrbát, výdych, uvoľníš hlboký, potom sa pomaličky stavec po stavci vyroluješ hore až za rukami a tie potom spojíš pred hrudníkom. Nádych opäť hore za rukami, uvoľníš ich, spojíš za chrbtom, opäť ich vystrieš a teraz obidve dlane skúsiš dať doprava, bez toho, aby si ruky rozpustila. Čiže držíš sa dozadu chrbta, na pravom boku prenies váhu na ľavú nohu, práve koleno vytiahni hore a opäť pokračujeme v uvoľnení bedrového kĺbu. Čiže si spravíš opäť pár obĺčikov, takých krúžkov. Čím väčší, tým lepší. Aktivujeme aj balans popri tom, potom ruky uvoľníš, zdvihneš hore a zakročíš vzad a položíš koleno až na podložku. Zadnú nohu vtočíš ako keby dnu a potom začneš uvoľňovať na predné koleno nohu, uvoľňuješ pánu, naťahuješ svoje šlachy. Potom ide ľavá ruka z vnútornej strany ľavej nohy a za pravou rukou sa vytiahneš hore, taký malinký twist. A rozhýbeme ešte znova aj rameno, párkrát pokrúž pravou rukou, pred telom si prejdi veľký krúžok, veľký obľúčik. Skončíš s pravou rukou hore, pozri sa za ňou, vyťahuješ sa za ňou do výšky, potom uvoľníš ruky, uvoľníš nohy, dostúpíš do doleho pozerajúceho psa, prejdeš cez vysoké pološpičky do dosky a potom ideme brada, hrudník, kolena a šuchneme sa dopredu do malej kobry. Uvoľňuješ hrudník, môžeš mať ruky buď na prstoch, alebo celé dlane na zemi a párkrát sa iba zdvihni hore. Pokiaľ ťa chrbtica pustí, výdych uvoľníš, nádych znova hore, výdych uvoľníš. Ako taká vlnka. Potom idú ruky pri hrudník, otlačíme sa cez dieťa, prejdeme. Znova mačka, zakvačíme chodidla a opäť dole pozerajúci pes. A daj si dvakrát hlboký nádych, hlboký výdych, zastabilizuj chodidla, pánu tlačíš vysoko do výšky. Opäť prekročíme vpred hlboký predklon, tu sa uvoľníš a hneď vyroluješ hore za rukami, ktoré potom spojíš pred hrudníkom. Nádych, ruky hore, ideme do druhej strany, prepletieš ruky za chrbtom,
vystrieš ich a ideš rukami na ľavý bok. Uvoľníš ľavé bedro veľkými pohyblivými krúžkami a potom zakročíš ľavou nohou vzad až na koleno. Ľavú nohu vtočíš a spustíš pánvu dopredu na pravú nohu. Môžeš sa pokývať, pouvoľňovať a potom položíš pravú ruku na zem a za ľavou sa vytiahneš hore, pozeráš sa do neba, pokračuješ krúžkom v ramene, párkrát prekrúžiš pred svojim telom. Skončíš s rukou hore, vyťahuješ sa, potom ruky, nohy uvoľníš, dokročíš tentokrát dopredu do hlbokého predklonu, vyrolujeme sa hore za rukami, prepletieme ruky do spodu, vyťahneme sa opäť hore, ruky uvoľníme, zase ich prepletieš za chrbtom, otvoríš hrudník a tentokrát uvoľňuješ predklon a ruky držíš stále za chrbtom, potom ideš hore, vyroluješ, znova ruky uvoľníš, predpletieš ich pred telom, vytiahnu ťa hore, uvoľníš ich za chrbát, otvoríš hrudník a s prepletenými rukami opäť predklon. Ešte jedenkrát to zopakujeme, nádych, ruky hore a potom hlboký predklon s výdychom, nádych, rovný predklon, výdych, zakročíš ľavou nohou dozadu, nízky výpad, práva dokročí do vysokej dosky, výdych, chaturanga, nádych, hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes, tu sa zastabilizuj. Ale hneď pokračuješ ľavou nohou vpred, nízky výpad, dokročíš hlboký predklon, roluješ hore za rukami a výdych, spojíš dlane pred hrudníkom. Potom rozkročíme nohy na šírku podložky a zídeme dole do malasany, jogovského podrepu, lakťami si jemne môžeš zatlačať do kolien, chrbát sa snažíš vystrieť, za hlavu sa vytiahuješ vysoko do výšky. A potom opäť budeme prepletať prsty a pôjdeme hore. Najskôr doprava a potom sa vytiahneš doľava, medzi tým ideš vždycky do podrepu, nádych. Cez pravé rameno vzad, taký malý twist v stoji. Medzi tým malasana, potom na ľavú stranu. Opäť uvoľníš dole, twist doprava. Uvoľníš malasana, ešte jeden vľavo. Malasana, drep. A ešte vydrž doprava. Malasana, drep. Doľava za rukami. A skončíme v malásane, uvoľníme, trošku sme aktivovali nohy. Teraz sa môžeš zastabilizovať, môžeš ešte uvoľniť krk, ak treba, iba ním pohyb. Potom prejdeš do hlbokého predklonu, pricupítaš nohami na šírku bokov, chytíš si palce na nohách, nádych, vystrieš chrbát a s výdychom sa skúsiš pritiahnuť do hlbokého predklonu. Kolena si pokrč, koľko potrebuješ, snažíš sa brúško dostať na stehna. Hlava ťa ťaha dolu, predĺžuje chrbticu. Každým výdychom o kúsok viac predkloň alebo vystri kolena. Párkrát si podýchaj, potom ruky uvoľníš a môžeš si tentokrát pristúpiť celé dlane. A znova nádych, vystrieš chrbát. Môžeš sa pozrieť pred seba a s výdychom uvoľníš, znova sa pritiahneš do hlbšieho predklonu. Pomáhame si rukami. Potom pomaličky ruky uvoľníš, nádych, rovný predklon. S výdychom zakročíš vysoká doska a priamo chaturanga, nádych, hore pozerajúci pes a s výdychom dole pozerajúci pes. Zatlač pety do podložky, zastabilizuj sa. Zídeme na kolena, uvoľníme do dieťaťa, pôjdeme trošku pootvárať hornú časť tela, pravou rukou poď za pravou špičkou a zdvihneš pánvu hore, otvoríš sa ako keby do takého malého záklonu. Cez predklon prejdeš na druhú stranu, vždycky nádych doprava, otvor pánvu, zdvihneš, výdych, cez predklon prejdi na druhú stranu, otvoríš a skončíš v dieťati, potom ruky môžeš natiahnuť pred seba, prejdeme cez mačku a znova do dole pozerajúceho psa, zatlačíme pety k podložke, hlboký nádych, ak potrebuješ, kľudne si cez ústa vydýchni. Poď pravou nohou hore a budeme priťahovať koleno k pravému lakťu. Vrátiš naspäť hore, koleno k hrudníku na stred. Vrátiš naspäť hore a teraz ideš koleno k ľavému lakťu. Vrátiš na stred a teraz dlhý krok až medzi dlane. Kľudne si pomôž rukou, ak potrebuješ. Spustíš pánu a s výdychom vystrieš obidve nohy. Nádych, pokrčíš koleno, pozri sa vpred a výdych pyramída, uvoľníš. Nádych, pokrčíš koleno, pozri sa vpred.
výdych, pyramída, uvoľníš, zadná noha môže byť na vysokej pološpičke. A potom prejdeme do bojovníka 3. A skúsime opäť prepliesť ruky za chrbtom, držíme balans a skús predkloniť telo. S nádychom sa vyťahneš hore, otvoríš hrudník a výdych, predkloníš telo na prednú nohu. Nádych, znova otvor, stále držíš balans, zadná noha je na vysokej pološpičke. Máme bojovníka 3, nie bojovníka 1 a ostaneš chvíľočku v predklone. Potom ťa ruky vyťahnú hore, uvoľníš ich, otvor hrudník, ruky spustí na podložku, nízky výpad, ešte jedenkrát pyramída, potom znova pokrčíš nohu, vrátiš naspäť trojnohá striežka, položíš chodidlo k chodidlu, prechádzaš dopredu, vysoká doska, čataránka, hore pozerajúci pes a dole pozerajúci pes. Zastabilizuj, oddychni si chvíľočku, podýchaj. Ale pokračujeme v tempe a pôjdeme hneď do druhej strany. Ľavá noha hore a ideš k ľavému lakťu naspäť na stred, k hrudníku, noha hore, teraz ideš k pravému lakťu twist, vrátiš naspäť hore trojnohá striežka a dlhý krok medzi dlane, bojovník 3, zadná ostane na vysokej pološpičke, pomôž si rukou, ak treba. Spustíš pánvu, nízky výpad a výdych, pyramída, vystieraš obidve nohy, nádych, pokrčíš, spustíš pánvu, výdych, vystieráš, nádych, pozrieš vpred, uvoľníš pánvu, pokrčíš nohu a výdych, pyramída. Nádych, pokrčíš, zastabilizuješ, vyťahuješ ruky hore, bojovník 3, rovnovážny, držíš balans, prepleť ruky za chrbtom, otvor hrudník a výdych, predklon. Nádych hore za rukami, hrudník otvoríme, výdych, predklon za prednou nohou, ešte jedenkrát pôjdeme hore, držíš stále balans, pevné obidve nohy a výdych, ostaneš chvíľočku v predklone, pevný základ, pevné nohy, pevné telo, potom ruky vyťahnú ťa hore, uvoľníš ich, otvoríš hrudník, ešte jedenkrát nízky výpad, ešte jedna pyramída s vystretými kolenami a potom pokrčíme vpred, dostúpime do vysokej dosky alebo môžeme prejsť cez dole pozerajúceho psa, prejdeme cez vysokú dosku, čataranga, hore pozerajúci pes a dole pozerajúci pes, opäť zastabilizuj, hlboký nádych, výdych. Môžeš poprešlapovať, ísť na vysoké pološpičky a spustiť päty na zem, alebo ostať iba stáť, môžeš spustiť päty doprava, potom ísť hore, spustiť päty obidve doľava, spraviť si dole pozerajúceho psa s takým bočným natiahnutím. Vrátiš náspäť, uvoľníš päty na podložku a opäť ide pravá noha hore. Tentokrát vykročíme z vonkajšej strany k pravej dlani a vyťahneme pravú ruku hore. Potom budeš priťahovať a skúsiš si dlaňou chytiť koleno a vrátiš naspäť nohu dozadu. Dlaň chytí koleno a vrátiš naspäť, otvoríš. A znova pritiahneš a otvoríš, pritiahneš a otvoríš. Potom predsupýtame do bočnej dosky s oporou, zdvihneš pánvu hore, natiahneš ruku nad hlavu, pánvu uvoľníš na zem, nádych, zdvíhaš pánvu, ruka nad hlavu, výdych, uvoľníš pánva na zem, znova natiahneš, vtočíš naspäť nohu na stred, uvoľníš pánvu a dokročíme znova malásana, jogovský podrep. A pôjdeme hneď na druhú stranu, pravú nohu pôjdeš tentokrát dozadu natiahnuť a ľavá ruka pôjde hore. Najskôr máš nízky výpad s twistom a potom budeš priťahovať pravé koleno, ľavá dlaň a otvoríš, pritiahneš a nízky výpad otvor a pritiahneme, otvoríme, čiže prenášame váhu na prednú nohu vždycky a ruku a otvoríme nízky výpad a potom predsupýtáš ľavou nohou do bočnej dosky s oporou, ruka ide nad hlavu, pánvu zdvíhaš, výdych uvoľníš, položíš pánvu na zem, nádych, zdvihneš sa hore, natiahneš za rukou, výdych uvoľníš, ešte jeden nádych hore a potom znova predsupýtaš do nízkeho výpadu, zakročíš dole pozerajúci pes a vynia sa vpred, čataranga, otvoríš hrudník a výdych uvoľníme na chvíľu do dieťaťa. Budeme pokračovať vlnkou vpred do hore pozerajúceho psa, ale potom opäť položíme kolena a vrátime sa naspäť do dieťaťa. A ďalšia vlnka hore pozerajúci pes a tentokrát prejdeme klasicky do dole pozerajúceho psa, alebo do striežky a tu si dáme 2
Hlboké nádychy pomaličké, hlboké pomaličké výdychy. Potom pôjdeme pravou nohou hore, opäť vykročíme z vonkajšej strany k pravej dlani. Skúsime si podobrať pravú ruku popod pravú nohu a pohýbeme hrudníkom, s nádychom pozrieme pred seba a výdych spustíš čelo ako keby k podložke. Zadnou nohou na vysokej pološpičke, koleno je stále zdvihnuté, hýbeš iba hrudníkom. Potom ruku spod nohy vytiahneš a natiahneš sa za zadnou nohou. Buď sa iba naťahuješ, alebo si môžeš zadné chodidlo pritiahnuť, alebo môžeš zatlačiť nohou do ruky a na pravú nohu padnúť na maličkú hranu, otvoriť sa hore. Čiže je to na tebe, ktorú variantu zvolíš. Ruku potom uvoľníš, zadné koleno zdvihneš, dostúpime vpred a teraz sa dostávame k našemu záveru. Podoberieš pravú ruku popod pravú nohu, ktorú pokrčíš, respektíve obidve nohy pokrčíš, skúsiš si ruky chytiť za chrbtom a pomaličky vyťahneš telo hore, držíš balans. A máme prípravu na našu finálnu pozíciu. Môžeš ostať tu, ak si v joge pokročilejší, môžeš skúsiť vystrieť nohu. Ruky stále držíš za chrbtom. Stojíš, ja sa iba otočím, aby som vám to ukázala spredu. Ak ti toto nejde, môžeš nohu uvoľniť a iba si chytíš koleno v podstate a ostaneš v takejto pozícii. Ako prípravu na túto našu finálnu záverečnú. Čiže ktorúkoľvek variantu si vyberieš, alebo na ktorúkoľvek sa dneska cítiš, tu si urob. Tak ako sme sa dostali hore, tak sa dostaneme aj dolu, uvoľníme nohy, uvoľníme ruky do predklonu, nádych, rovný predklon, výdych, vysoká doska, chaturanga, hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes, zastabilizuj, upokoj celé svoje telo. A aby sme neboli kriví, tak pôjdeme doľava, ľavá noha hore, vykroč z vonkajšej strany k ľavej dlani a skús podobrať tentokrát ľavú ruku pod ľavé stehno alebo ľavé koleno. Nádych, otváraš hrudník hore, výdych, čelo ako keby chceš položiť na podložku. Nádych, zdvíhaš, pozeráš pred seba, výdych, čelo, uvoľni. Potom ruku vyberieš, zadné koleno položíš, pokrčíš a buď sa natiahneš iba rukou za zadnou nohou, alebo priťahuješ pätu k zadku, alebo si chytíš svoj nárt, prípadne sa môžeš uvoľniť na ľavý malíček na prednej nohe a zatlačiť nohou do ruky, čo ti pomôže aj otvoriť rameno a hrudník. A opäť si vyber variantu, na ktorú sa dneska cítiš a podľa toho, čo chceš uvoľniť alebo ponaťahovať. Potom z pozície pomaličky výjdeme, prekročíme zadnou nohou dopredu. Tentokrát ide ľavá ruka popod ľavú nohu, pravá ruka poza chrbát, prenášaš váhu na pravú nohu a pomaličky vyťahuješ telo hore. Prípadne môžeš iba vyrolovať a potom si naštelovať nohy. Opäť možno jedna strana pôjde ľahšie, jedna ťažšie. Nič nesúď, zober to tak, ako to je a pomaličky sa budeš dostávať svojou praxou k svojmu cieľu. Môžeme pomaly uvoľniť pozíciu, nádych, rovný predklon, výdych, vysoká doska s chaturangou, hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes, prístup si malinký kročík k rukám. Zatlač päty do podložky, hlboký nádych, pomaličky hlboký výdych. Pozri sa za rukami, cez prekrížené nohy si skús sadnúť na podložku alebo akokoľvek sa proste posaď. Prejdeme cez loďku, ak treba môžeš položiť ruky za chrbát, pomôcť si, alebo môžeš prejsť do loďky s vystretými nohami. Špičky sa ťahajú hore, hlava sa ťahá hore, snažíš sa mať vystretý chrbát. Ruky potom uvoľníš za seba. Nohy na šírku bokov, zatlačíš celé chodidlá a celé dlane do podložky a zdvihneš panvu hore do obrateného stolčeka. Hlavu môžeš zakloniť alebo sa pozeráš pred seba. Zádok potom položíme na zem, znova pouvoľňujeme nohy ako na začiatku. Obidve kolena ti padnú doprava, potom doľava. Ideš na jednu, na druhú stranu párkrát. A spravíme si ešte twist, prelož si pravú nohu, pokrčíš cez ľavú výstretu. A ľavou rukou si objímeš pravé koleno, pravou rukou zadnou si pomáhaš, aby si mal vystretý chrbát, ťaháš sa hore do výšky za hlavou.
a pokojne dýcháš a twistuješ. Potom iba spusti koleno horné na to spodné vystreté a skús uvoľniť do predklonu. Ak to nejde, tak nohy rozmotáš a uvoľni si iba vnútornú stranu pravého chodidla na ľavé stehno a môžeš sa predkloniť tak ako keby v pozícii stromu, ale môžeš sa pokúsiť predkloniť sa aj v tejto pozícii. Začni spomalovať svoje dýchanie, upokojovať svoje telo. Maličky vyroluj, iba vymeníme nohu pravú, vystrieš, ľavú si prehodíš a tentokrát si pravou rukou objímeš ľavé koleno. Ľavou zadnou rukou si pomáhaš, vyťahuješ sa do výšky a pozeráš cez zadné rameno vzad. Neprestávaš hlboký nádych a hlboký výdych. Keď sa pomaličky odtvistujeme, spustíme opäť to horné koleno na to spodné, ako keby taký polovičný lotus alebo polovičný uzlík a uvoľníme sa do predklonu. Prednú nohu môžeš flexovať alebo ju vystrieť. Vyroluj sa pomaličky hore, rozmotaj nohy. Stávec postavci sa spustí na podložku. Znova sa objím tak ako na začiatku. Tentokrát aj s pocitom vďačnosti za túto tvoju prax. Na začiatku sme mali polovičné bábätka, teraz si môžeme urobiť celé šťastné bábätko. Chytíš si buď palce alebo maličky. A potom sa uvoľníme do našej záverečnej šavasany. Ruky si môžeš dať na brucho, vedľa tela. Členky padnú do strán. Prípadne si môžeš jednu ruku položiť na brúško, jednu na hrudník. A jemne vnímať, ako sa ti spomaluje tvoje dýchanie, ako sa upokojuje a uvoľňuje tvoje telo. Nechaj členky padnúť do strán. Uvoľni svoje kolená, stehná, sedacie svaly. Skús sa párkrát nadýchnuť do svojho brucha, do pupku. Uvoľni ramená, lakte, dlane. Privítaj do svojho tela absolútne upokojenie a uvoľnenie. Dovol mu oddychnúť si po dnešnej intenzívnejšej polhodinke, rýchlejšej. Dopre mu spomalenie. Aby malo čas strebať, pouvoľňovať. Ostaň v šavasane akokoľvek dlho potrebuješ, pokiaľ náhodou už musíš pokračovať so svojím dňom ďalej, tak prejdi cez pravý alebo cez ľavý bok hore do pohodlného sedu. Daj si ešte párkrát hlboký nádych, výdych. Potom sa iba vyťahni hore za rukami, spoj dlane pred hrudníkom. Poďakuj sama sebe alebo sám sebe za tvoju dnešnú prax. Ja vám rovnako ďakujem, dúfam, že sa vám dnešná hodina páčila a že sa tu uvidíme aj na budúce. Budem sa na vás tešiť. Namaste.